Takže Ford Mondeo, hlavne vo verzii kombi, určite patrí medzi rodinné auta, a to hlavne pre ľudí, ktorí nechcú jazdiť vany, minivany alebo SUVčka, majú radšej nižší podvozok, napríklad preto, že tu je veľa miesta na nohy pre vysokých ľudí. Prečo ja ako matka s deťmi uprednostňujem kombiky pred vanmi? Pretože tu je všetko v jednej rovine, vždy všade dotiahnem do každej tašky, pretože deti stále niečo potrebujú a Ford Mondeo sa mi výborne jazdí, pretože má dobré jasné vlastnosti, cítim tam tú pevnosť tých materiálov a cítim sa v ňom bezpečne. Niektoré ženy majú rešpekt pre takýmito kombikmi, pretože toto auto je dlhé skoro 4,9 metra. Ja som mala tiež kedysi rešpekt, je to naozaj iba otázka zvyku, hovorím z vlastnej skúsenosti. S tým autom sa v pohode parkuje, ľahko manévruje, takže netreba sa bať parkovania ani pozdĺžného. A čo sa týka kufra, naozaj je veľmi prestranný, je úplne široký, vysoký, dlhý, obrovský. Je to výborné na prebalovanie malých detí, alebo napríklad aj pre vás.